Kamarát, čo ťa trápi? Aj, ty to nevieš. Kopačky som dostal. Stav sa, že do 5 minút zbalím tú zelenú cicu. Prášite, susedovci, prášite! Hej, prášime. Pozri, tá má ale krásne kozy. Ale pozri, aká je tam krásna štietka. Čo chcete? Môžem si skočiť na malú? Pre mňa, za mňa. Ježiš. No tuto máš, láska. A to je čo, prosím ťa? Ale však chcela si francúzáka. No už by si ma mohol aj pokefovať. Ty debil, s tebou to vážne nemá zmysel. Čo som zase posral? Dobre, Erika, choď medzi ne. No už by sa ma mohla aj Popekovať. Ty debil, veď... S tebou to vôbec nemá zmysel.